Gora Zvonický, vyznanie. Netrúbim, nebubnujem, len na vedomie dávam. Nikoho nekupujem a seba nepredávam. Vyžijem bez dopytu, vyžijem bez ponuky, bez patronov a štítu. Mám voľné srdce, ruky. Nemám chvál na porúzi, pre prázdno plné mechy a najmä za hriech cudzí neskrývam vlastné hriechy. Nehľadám piedestály, nechcem byť piedestálom, kde by si vypínali hruď nafuknutú málom. Môj hriech je nezáujem lichotiť lichým hlavám, nikoho nekupujem a seba nepredávam.